Predstav, že teba niekto dojebe v meste takto a ty, čo, nevieš ani čo je kúra, tak... Ja viem. Myslím, že kamarát mi písal minule. Jasné. Ozaj, Jurko, kamarát. Hej, Jurko. Prišiel za čajka a ty kokso, že... Ty máš ale riadne žlté zuby. Hej, presne. A ty si to mal zrieť do huby, ti to dali. No môže byť, ale ja som mal takú hadičku, kámo. Áno, veď ale... Nie, on inak mal šírku 12. Dĺžka ako stôl. Mne sa veľmi ľúbil môj výkon, aký som bol nezlomný. Ale akože nič neberiem Patrikovi. Dobil ma, reštrukturalizoval mi tvár, čavo, ty akože nevyzerám ani jak ja. A drží ma tak priateľka za ruku a prišlo mi to také moc ma ako lutuješ, veď hovorím, Mali, že neprežívaj to tak, že hej, že lebo že ako vyzerá to, hovorím, nič mi není. Brutálny zápas, ty kokso, no to stával pecky chudák, robocovi. Vyrovnaný zápas, no. Nie, vyrovnaný to, ako dobre to bolo, ale tak hlava je riadna, no. Hlava vyzerá, ako keby ho medveď napadol, nie? Ale také 3 dní po zápase už bol taký, že bolo vidno, že je dobitý, ale... No, to je taký spuchnutý ten zápas, ale... že vyhral 3 dní po zápase, dobre, čo si? Takže nie, že dobre, ale mal tam nejaké cez tú maliazmu, alebo čo tam mal za dieru. Ale už bol taký, že... Si dosekaný, ako keby si dosiel hniezda padol a ešte aj medveď pretiahol vzadu. Hej, a veľa ti robí aj to, že keď, ak máš kúru nejakú alebo tak ti to skôr... No jasné, že to skôr hojí. Áno, ja sa smejem. Teraz si predstav, že teba niekto v meste takto a ty, čo, nevieš ani čo je kúra, tak... Ja viem. By si vyzeral 2 jedine. By si vyzeral 2 mesiace taký dobitý, ale keďže chlapci sú nastrelaní, tak... Niektorí tak, on jasne, že tá tvár sa ti skôr zahojí, čo si, ale teba by ťa takto 2 mesiace nevedeli spoznať, čo si nevieš, to je tak, podľa brucha iba by to spoznali. Koľko že to je on, čo má 1,60 m a ten rifle ako trúbka. By som mu nezrastla ani tak. Takže akože, hej, dobrý zápas Robo, akože a ja, že Robo s Bukáčom, dobre, Robo s Kincom. Pozeráme, jasné, tú scénu pozeráme dlho. Ja, ty určite. Ale nepozeráme. Ty, čo pozeráš? Pozeráme, Roba ešte aj od tejto. Chlap, čo pozerá? Kleš, more. Kako? A bez ruky. 17 proti 2. A s jednou rukou. Ale tak, ale to je divočina. Bizarenko Show! Ja by som tú istú reakciu... Grcal stál vzadu. Grcal na to, čo bol predu stál. Ja som zvracal, ja nemôžem... Mikrofón si dal na chrbát. A to v meste toľko rýb bolo smrdlavých, keď my išli. Ale toto má... Vonka na diskotéku. Tu za... Si išiel do mesta Paríž a každá smrdla nevýva. Zvracal by som takto isto, ako ten chlapík. A na to by som nešiel ani. Ale kamarát mi minule... Na to by som sa nedal ani, to nemá ani zmysel. Kamarát mi písal minule. Jasné. Ozaj, Jurko, kamarát. Hej, Jurko. Keď plok môj. Jurko. Nie, teraz keď to... Jurko, nejde bajčí. A čo je Jurko? Že či spravíme taký video spolu, že na toto, takže... Jurka Neri. Ktorý je Jurko? Ktorý je Jurko? Krnici môj. Tak ozaj. Ona nevie, kto to je, ale napadne ho meno. Keby reálne na tým nepremýšľal a niekto príde len teraz... Za 5 000 by som tam išiel. Dvojku, ale... Tak to mi jasné. Tak ty to porieši za 5 a zoberieš si 5 a mi dáš 1000. Takto 5 v aute, že tam budeme grcať na seba, tak... To neviem, kámo, to... A keby som bol vzadu, tak je to v pohode, lebo vzadu by som grcal na Andreja iba. A púl. Neviem, za 1000. 5. Bizarenko Show! You're spending every day on your own, and here it goes. I'm just a kid. Toto je podľa mňa už, čo by si asi nemusel nejak extrémne riešiť, nie? Teda ja neviem, možno to je v pohode, ale neviem si predstaviť, že by náš otec a máme, keby sme náhodou mali sestru, takže by takto dceru dal na dlaň a potom semeno v ruke, vieš. Nie som si istý. Ale keby to bolo, že originál, tak by to bolo dobre. Ak to iba bydlo, tak amatér. Ale nie, nerobil by som to, čo si?
Mám dceru, no neberú na čase, nerobíme Spravíme to byť dvaja. Dáme fotku, keď sme boli mali. A kto nás bude držať? A mama. Tá, hej. Ale ona... Nie, nerobí fujky. Bizarenko Show. Koľko, masakér? Fú, a to Neviem, čo ho preplo. Neviem, ja by som to tiež nemohol robiť lekára, asi toto by takto dopadlo. Nie, čo ti mám na to povedať. A to Tak bolo, asi čo nemal sa- dobrý deň. Koľko? Ja, ale bijú ťa, ako keby si bol ten na ložku musel byť ako pukač. Ako keď Ja si predstav, že ty ležíš, že možno si... ukončíš zápas. Pánka, ja som mal osrčím a zrazu ťa vlastne plískal niekto. Tak je to všetko. A vyzeral ako keby ukončoval zápas. Pozrie sekundy. Obil do hlavy. Škoda, že tam nebudeš rozhodca, To možno ja- nezastavil to. To je divočina, čo ti mám na to vrať, tak neviem, či by sme to... Tak bizar je to určite asi a... A vyhodil by som ho cez okno. Teraz myslím, že ťa príde pozrieť, niekto ťa bije, tam ty kokot také šupy. A iba, že Starky sme tu, a to pije pesťo. Starky ho tak... A Starky nie, ale... On... Bizarenko Show. Čo ja viem? Chápal by som to, keby si to ako keby zapisovala, vieš, o to dlhšie. Tak hej, lebo A nežiada to od nej. ak máš chodiť 7:30, chodíš 6:30, nemáš tam čo robiť. Kokot. Jasné, Tak je môj. to také, lebo ak... Tak na 8, ak máš chodiť do roboty, ty chodíš tam 6:30. Ale to je akože áno, veď to je, akože to dáva zmysel, veď tak prečo by je malo zamestnávať hodinu platiť? A ešte sa padne ani nezapol, vieš. Alebo čo, len tlačiarne, alebo čo ty robila, vieš. Nie, podľa mňa je to v pohode úplne. Akože aj pre ňu je to podľa mňa bizar, ale pre nás je to v pohode. Keď je trúbka, tak je teraz bez práce. Teraz má čas aj o hodinu prískore, kľudne. Bizarenko Show. Ahoj, já jsem Mikey, je mi 22 let a už od mala mi říkali, že jsem takový dubínek. A tak se tě chci zeptat, nechceš si sednout na můj žalud? Alebo Lukáš, Cirkila, tancovali v klube a že... Lukáš, pozdravujeme ťa. Prišiel za čajka a iba, ty kokso, že... Ty máš ale riadne žlté zuby. Hej, presne! Presne! Lukáš, Koľko, Lukáš, to je... ty učený, máš také žlté zuby, to je extra. Že som sa to zalúbil, ty kokso. Ja si predstav, To je kamarát Lukáš Sekela, podľa mňa nikoho nemohol zbaliť na normálnu vec. No. A čo, ako by sme zbalili my ženu, hej? Že... No neviem, no tak to nie je určite, že by som žalúť povedal, že mám. že... Ako si zbalil svoju ženu? Fú, to neviem ani sami doteraz. Nie, ja viem. Ale ja neviem, kedy to ako keby začalo, vieš? Keď sme spali u nich, vtedy pozerali no, tak Asi ty iba. som spal a som mi povedal, že mám aj brata. Keď som spala s ňou. A počas som mi povedal, že mám aj brata. Nie, neviem, na čo som mu zbalil, podľa mňa, ja nechápem ani. Ja viem na čo, my sme sa vtedy bavili o tom, lebo aj Miro Židík tam bol, a že chala vlastne, a on taký, že dievča, ja až nie, že po svadbe, ale ja sa musím zalúbiť do dievčaťa, nie, ja vrám, ty trúbka, ty pani z môru, nie? A vrám, čo si? To normálne žena potrebuje na ne vyplieskať, vieš, a drsný sex a takto, a ona na to som mu podľa mňa zbalil, lebo ona je drsná. Podľa mňa na to, nie? No. A Miro, a ja taký citlivý, že ja neviem, so ženou pekne ísť na kávu, a vrám, čo si hneď? Ty si, ktorú ale, vieš? Ja čo, ja nič. Ja som bol iba sa pozeral. Ale nie. Ale tak, ako by si ty zbalil babu, alebo koho, ktorú teraz? Ja nemusím, čajky chodia za mnou. Čajky chodia za mňou. Ja nemusím baliť, ja mám takú výhodu, vieš? To je jediné šťastie, no. Že nemusím a že oni budú za mňou, že aký si štíhli, môj, čo si slepal? Ešte zákal. Bizarenko Show. že má kovovú tyč v konečníku. A že či to bude akože taký ten typický prípad, o ktorom sa to vždycky sú nejakí ľudia, že spadol som na hento, Vždy spadol spadnú. som na toto, vždycky spadli tí ľudia. Tak som si ho zavolal a povedal mi, že áno, normálne, že tam má zavedenú kovovú tyč. A že to není možné, aká veľká je tá tyč. A normálne takto ukázal, že to je aj 20 cm, že nemáte nejaké bolesti alebo niečo. A on, že nie, ale potrebujem to vybrať. A tak akože samozrejme išiel som, spravil som mu najprv perektum, že či to tam ako nejak nahmatám. Cinkol si nechtíkom o okraje, hej? No práve, že nie. A on prišiel ku doktori, že má rúru v zadku, hej? A nemal tam nič. Mal, ale väčšie. Ale večer, no. To je horší A prípad. bol čierny. Tak Tak to boli je- tam chalani
boli tam chalani dole z Nigérie a boli asi... Tak... Tak a čo no? Čo dostal? Ako sa to volá? Aj ty si to mal zriti do huby, ti to dali. To môže byť, ale ja som mal takú hadičku, kámo. No, videl, ale... Nie, on inak mal šírku 12. Dĺžka ako stôl. Nie, ale neviem, ak sa to presne volá, ale tak mu asi robil Teraz to povedal, teraz. kolonoskopia, by sa to volalo? Jasné, že hej. Môže byť, no. A potom mu to dal do úst pre istotu, aby zistil. Nie, čo si. To máš tenku, do ryti dajú tenkšiu a do úst dajú hrubšiu. To hovorí každý, aj on, že mal kovovú tiež vyriti. To skôr by bolo opačne, že tu či dajú do kruh, tak ti do ryti napchajú. Lebo tu či dajú do zadku tak, a do úst, tak to je v pohode, to je taká tenučka. Kámo, videl, keď celý máš takéto hovno, tak asi ti jedno, že máš tenku, hrubú tyčinku v riti. Vysereš, aké hovno, aké veľké, ako tvoja tvár, také veľké. Veď ale 25 Takto sa ti otvorí riť, kámo. 25 cm. Môžeš rodiť cez riť. Písarenko show. Neznámý muž vešel za mladou dámou na dámské toalety. Svůj čin odůvodnil tím, že se identifikuje jako žena. Otec slečny mu následně vyrazil 2 přední zuby. Prý se identifikuje jako zoubková víla. Popiči, zaplíska na to si mu. Ja viem, hej. Ja by som robil asi to isté, Ja no. tiež, no. No čo ti mám na to, otec je hrdina a ten, ktorý za ním je rozhodnúť, čo je. Tak teraz máš dceru, bude mať 12 rokov a týpek za ňou povie na hajzl, nie? More. Takže sa identifikuje ako žena. No. Tak, Ale aby ju videl na skle, to iba tak spravil, vieš? no, neviem, to neviem. Aby šiel za ňou, No nie, že on nevie, že čo je, aby videl tú mladú, podľa mňa nie, to o tom to bolo. No, môže byť, no. Jasné, že o tom to je, viete, čo by mu jak šajbu dal, nie? No, veď keby nebola dnešná, keby nebola Ale za takáto ňou doba, musel ísť normálne za ňou, keby nebola takáto doba, je, tak by som ti povedal, že sa to môže stať náhodne. Ale on išiel za tou mladou babou, ale dneska sa normálne chlapi prežívajú za ženy, Ale vieš. to není o tom teraz. Možno ja nechcel nič. Ale koľko, ja vypil mu zuby iba tak. No, ty by si robil čo? Keby si išiel, sa ideš opýtať, ale ja mám dceru, Veronika, pohode si? A chlap sa tam objaví, ten mu vytetka zuby z papule, ani sa nepýtaš, čo je? Ale on to bolo iné teraz. Vybie mi šiby, no. On tam išiel normálne za tou mladou babou Dobre, a ty si robil reportáž, nie? Ale tak to bolo vyznené, že on za ňou prišiel a že zubková víla, že ju chcel pochytať asi, vieš. No tak- tak vám to podal... Taková víla bol ten oný. Či to by... Čo,